Nič to nie je, len drobné zapálené výrážky. Dezinfekciu. Trošku vám to vyčistím. Poďte sa. To keby ste mi tak vyčistili hlavu. Starosti? S chlapom. Čo mi sľuboval, že sa zoberieme. A teraz ma odkopol kvôli inej. To ma mrzí. Vás? Ešte prosím. Jeho by to malo mrzieť. Ale ten idiot si myslí, že mu tá jeho nová sliepka ponúkne viac ako ja. Tak, hotovo. Nechajte si to takto preschnúť. A na idiota kašlite. Tiež som sa kvôli jednému dlho trápila a potom som našla niekoho tam, kde mi to ani nenapadlo. Ste s Dávidom krásny pár. Pozviete ma na svadbu? Tak ale to predbiehate. Dobre, ďakujeme, láska, nebudeme ťa otravovať. Jasné. Veď keby hocičo, tak sa kľudne zastavte. Ďakujem. Luci, prosím, Edmeri.